Takže to bola Laura Šamajová, víťazka súťaže Kysuce majú talent 2015. A počkajte, dovolte mi vás tu čo najsrdečnejšie privítať na tomto prvom ročníku talentovej súťaže Krásnu hľadá talent 2016. Dovolte mi taktiež medzi nami privítať starostu mesta Krásno nad Kysucou Jozefa Grapu.
No a predtým, než začneme, mám pre vás pár informácií, ktoré sú pre vás veľmi dôležité a to je ohľadne tohto celého podujatia, ohľadne celého nášho programu. Takže by som začala, že máme 4 kategórie, v ktorých sa bude súťažiť. Prvá kategória je moderný spev, druhá kategória je ľudový spev a hudobný nástroj, tretia kategória je viacčlenné súbory a tanec a štvrtá kategória je fotografia. Každý, kto súťaží v tejto kategórii, v prvej, druhej, tretej, štvrtej, tak môže sa stať víťazom svojej kategórie a vyhrať hodnotné ceny. Takže každá kategória bude mať svojho víťaza. My máme celkom, koľko cien budeme odovzdávať, je 6. Takže každá kategória máme 4 kategórie, takže 4 ceny odovzdáme a ešte ostávajú 2. A jedna z toho je absolútny víťaz a druhá je cena diváka. To je cena, ktorú môžete darovať práve vy, za ktorú nesiete aj vy zodpovednosť. Pri vstupe ste dostali každý hlasovací lístok. Ten hlasovací lístok, keď vás vyzvem, budete môcť hodiť do týchto hlasov. Vedľa nej sedí Gabriela Bírová, ktorá je pedagogička základnej školy Krásno nad Kysucom. Veľmi talentovanou tiež porodkyňou je speváčka, herečka zo Zborova nad Bystricou Michala Martikánová. No a posledná ženská porodkyňa je Daniela Martikánová, pedagogička základnej školy Stará Bystrica. No a my máme ešte jeden taký polovičný hlas, teda podporný hlas v porote, ktorý patrí scenáristovi a režisérovi tohto podujatia Edvardovi Koprnovi. No a ja prajem všetkým súťažiacim pevné nervy, aby ich stres a tréma rýchlo opustila, aby dali najlepšie výkony, ako môžu. No a mám pre vás ešte takú malú motiváciu pre všetkých vás, a to sú ceny po mojej ľavej ruke. Sú to darčekové ceny, koše, vecné ceny, diplomy a taktiež hlavná cena pre absolútneho víťaza je nahrávanie v hudobnom štúdiu Atom Sound Čaci a taktiež účinkovanie na podujatí Dní mesta Krásno nad Kysucou 2016, ktoré venovali mesto Krásno nad Kysucou, Centrum voľného času pri základnej škole Krásno, predajňa Eden Planet chovateľské potreby a krmba Krásno, CD nosiče kapela Koma a Zuzana Gacíková a hlavnú cenu hudobné vydavateľstvo Naisto Records Čace. Takže my môžeme zatliesť prvou súťažiacou, takže pod súťažným číslom 1 je Izabela Kampfová, 11-ročná speváčka a klávesistka z Turzovky a súťaží v kategórii moderný spev a zahra a zaspíva nám pieseň Boky ako skříň. Až s duchem hlídaj prsia, kašlu vám na puls, ženský má byť kurz. S vozíkem projíždím labirinteska, hledám svých XXL, všude NSK. A my tečky, sami bulemičky, zhubnete si na kostele, ja mám toho dosť. Moje mama mi říkala, neboj se malička. Mamička, bohy ako skříň, co na plat, když komu rada jim, co na plat, toliko srdci vím, dobře vím, však zaplat, si život usladím, la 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 la
čím sú na plat, když komu rada jim sú na plat, doli posudcivým, dobře vím, však zaplat, život sladím, la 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 alebo súťažiacu, ktorá súťaží pod číslom 2. Volá sa Petra Pišteková, je to 11-ročná speváčka, ktorá okrem toho, že krásne spieva, tak hrá aj na heligonke, je zo Zborova nad Bystricou a súťaží v kategórii ľudový spev, hudobný nástroj. No a dnes sa predstaví s piesňou Dobrý večer, frajerka moja, takže za pár sekúnd tu bude pódium patriť iba jej. Nám predstaví, je to Marian Nečeda, 13-ročný zo Zborova nad Bystricou a bude súťažiť v kategórii ľudový spev, hudobný nástroj. No a ako on mi sám prezradil, bude to 3 v 1, tak sa nechajme prekvapiť.
Pod súťažným číslom 4 sa nám predstavuje Natália Knapcová, ktorá je z Dunajova, má 15 rokov a súťaží kategórii moderný spev so skladbou Tri oriešky pre babulušku. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlý chtějí tvou dráhu zkřížit. Šetři si oříšky pro chvíli slov, vždyť sám si najlepší znáš. Život je pohádkou nedopsanou, přestát se smí jen 3krát.
súťažné číslo 5 patrí Dominike Sýkorovej z Kysuckého Nového Mesta, ktorá si pre nás pripravila solovú tanečnú choreografiu na skladbu Michaela Jacksona a súťaží v kategórii viacčlenné súbory tanec. No a teraz na pódium príde poradové číslo a súťažné číslo 6. Je ich strašne veľa, 11 členov. Je to ľudový súbor Nezábudka zo Zborova nad Bystricou, ktorí súťažia v kategórii viacčlenné súbory a tanec. Takže pódium je vaše.
No a pod súťažným číslom 7 sa nám chováva alebo skrýva 6-ročný Matúš Kavále, ktorý nám na husle zahrá s klavírnym doprovodom. Je z Krásna nad Kysucou a súťaží v kategórii ľudový spev a hudobný nástroj. Súťažným číslom 8 je Anetka Kopasková, ktorá má 9 rokov, je speváčka a heligonkárka z Čiernej Čadci a súťaží v kategórii ľudový spev, hudobný nástroj. Kresťanský kostolík na malom
a teraz na pódium príde ďalšia speváčka Ivana Stasinková pod súťažným číslom 9, súťaží v kategórii moderný spev, je zo zboru Adam Bystricov a zaspievanou skladbu Someone Like You. Found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess you get your things I gave to old friend. Why so shy? And I give you hold back. From like I hate to know para tu ano baibra. Come stay away, I come fall it out. What you see my face, let you be another day for me, and it's an over. Never mind if I hear someone like you. I wish nothing but the best for you. Teraz na pódium príde kopa dievčat pod súťažným číslom 10,
sú z tanečnej skupiny Teraz Kysuckého Nového Mesta a je to Dominika Sýkorová, Barborka Mazurová, Peťka Kolibáčová, Tereska Kuriaková, Veronika Vnuková a Miriam Madigárová, ktoré si pripravili tanečnú choreografiu a pieseň s názvom Vozačka od chorvátskej spevačky Lidie Bačiť a súťažia v kategórii viacčlenné súbory a tanec. Teraz môžete tlieskať. Pusti, sve mi da, bez dileme, ja sam ljubav njegova, ali jedno ne da nikako, ne da mi da vozim njegov auto, jer mi žene, kao nije to za nas, nauka je, spusti ključu do kada, sve može se svako priliku pravljati, zato zalaskujem, jer sam svoju vozača. Ajde dragi, daj mi jedan čir, jesam žensko, al ne znači da ne vozim kao Schumacher. Ako mi ne daš, ne dam ni ja tebi, ne dam ni ja tebi. Pitat ćeš ti mene, bit će da ne bi, bit će da ne bi. Ako mi ne daš, ne dam ni ja tebi, ne dam ni ja tebi. Pa se lijepo onda ti bez mene, ti bez mene vozi. Neko viče, dok ja šminku popravljam na križanju, auta tvoja makina mi stoji baš, ne plaši se, neće biti penkom kraš. Ajde dragi, daj još jedan čir, samo malo stvara mi si ver, jesam žensko, al ne znači da ne vozim kao Schumacher. Ako mi ne daš, ne dam ni ja tebi, ne dam ni ja tebi. Pitat ćeš ti mene, bit će da ne bi, bit će da ne bi. Ako mi ne daš, ne dam ni ja tebi, ne dam ni ja tebi. Pa se lijepo onda ti bez mene, vozi. Ti bez mene vozi. Pod číslom 11 súťažným sa skrýva Alžbetka Vojtíková. Je to 8-ročná heligonkárka, taktiež spevačka zo Zborova nad Bystricou. Súťaží v kategórii ľudový spev a hudobný nástroj a zaspieva a zahrá nám pieseň Krčmárik. Krčmárik malúčky,
prepneme do štvrtej kategórie, ktorá je štvrtá kategória fotografia. No a my tu máme troch súťažiacich, ktorí nám predvedú svoje fotografie. No a pod súťažným číslom 12 súťaží Marika Piatková zo Zborova nad Bystricou a názov jej fotografie je Notová osnova k stereotypu. Vidíte to? Môžeme zatlieskať. Pod číslom 13 súťaží Margareta Majáková z Oščadníc a názov jej fotografie je Horiaci s taškou. Číslo 14, a už hej. Pod číslom 14 súťaží Matej Hlubočán zo Zázdrivej a názov jeho snímky je Noc nad Zázrivou. No a my budeme pokračovať súťažným číslom 15, je ňou Rebeka Ondreášová, ktorá súťaží v kategórii Moderný spev, má 14 rokov, je z Krásna nad Kysucou a zaspieva nám pieseň Sway. Stay with me, stay with me. Oh, the dancers may be on the floor, all the way on the sea, only you have the magic in you. When we say I go in, I can hear sound of violins long before it's begging. Make me twist, only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, make me, feel me, hold me, bend me, ease me, move away with me. Sway me. No a poprosím, aby prišla na pódium speváčka Hligúnkárka zo Zborova nad Bystricou, súťažiaca pod číslom 16, Kristína Zbončáková, ktorá súťaží kategórii ľudový spev a hudobný nástroj a zahrá nám, zaspieva pieseň Ej hora hora. Sama som
súťažným číslom 17 sa nám predstaví spevačka Sonia Gáborová, ktorej je 15 rokov, je z Krásna nad Kysucou, súťaží v kategórii moderný spev a zaspíva nám pieseň Čerešne. Už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Bránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mladencom, keď sa vám zapáčia, vedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadíval úprimne, ako tie čerešne, budete červené. Keď sa na vašu háj usmeje pod fúsky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, nič vám nepomôže, zelená halúska. Číslo 18, ktoré patrí dievčatám z tanečnej skupiny Tera. Je to konkrétne Barborka Mazurová, Peťka Kolíbačová, Tereska Kuriaková a Veronika Vnuková z Kysuckého Nového Mesta. A lepšie povedané nie, že zatancujú, ale zastepujú nám choreografiu s názvom Iriš a súťažia kategórii viacčlenné súbory a tanec to sú oni.
veľmi šikovní a myslím si, že porota, ktorá sa o 1, 2, 3, 4, 5 sekúnd už teraz odoberie, aby šla vyhodnotiť výsledky, to bude veľmi, veľmi náročné. Takže porota môže sa po tlesku odchádzať a ide sa poradiť. Áno, vy si tlieskať navzájom, môžete pohodiť. No a ja tiež vyzývam vás, diváci, pretože vás čaká tiež rozhodovanie, komu darujete svoj hlas a vidíte tie číselka, pamätáte si ich, tak tam sú urny, kde môžete vhodiť hlasovací lístok a rozhodnúť, kto získa cenu diváka. Máme na to zhruba 10 minút, pretože o 10 minút príde náš druhý host tohto dňa programu. Bude to spevačka z kapely Koma Michala Martikánova a vystúpi so svojím programom, so svojím spevom, takže je sa na čo tešiť. Takže zhruba 10 minút máme na to, aby sme sa rozhodli, ktorý z týchto súťažiacich získa cenu diváka, ktorá je veľmi hodnotná. Takže poďme na to a ešte raz potlesk pre všetkých účinkujúcich. Dáme teda Kristýnku Bončakovú, že venujeme teda CD-čko. Hej. You're ugly, I want your disease. I want your everything as long as it's free. I want your love, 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 love. I want your love. I want you to turn my heart and touch of your hand. I want your letters started kissing the sand. I want your love, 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 love. I want your love. You know that I want you. I want your bed romance. I want your love and I want your revenge. You and me equal out of bed romance. I want your love and all your lovers' revenge. You and me equal out of bed romance. Oh, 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 caught in a bed romance. Vážení prítomní, milí účinkujúci,
Je mi cťou, že dneska ešte poludne som mohol tu stráviť medzi vami. V piatok mi volal majiteľ trnavského futbalového klubu, aby som dneska prišiel na futbalový zápas ligový Trnava-Žilina, lebo vie, že som fanda fotbalu a Žiliny zvlášť. A som sa ospravedlnil, lebo si myslím, že moje miesto je tu, lebo dneska tie vystúpenia, ktoré tu boli, neukázali len veľký talent, ale kopu nadšenia, srdiečka, ktorí vystupujúci vystupovali so srdcom a nadšeným. A verte, že dneska odovzdáme 5 víťazom a 6. cenu celkovému víťazovi, ale pre mňa sú, tak ako Zuzka povedala, všetci víťazi. Viete, len vystúpiť na toto pódium, a pamätám sa, keď som ja začínal vo verejnom živote vystupovať pred takouto masou ľudí, tak mi srdce bylo, že som ho až hrdle počul, a nie ešte deti, ktoré sú tu v predškolskom veku. Pre mňa sú všetci víťazom, všetci majú talent, a že takomu ušiel tón, možno, že neprišiel ten krok, alebo vypadol text piesne, nie je podstatné. Takýmito vystúpeniami sa to bude len tribliť, a ja verím, že počase tu nebudú fungovať ako účinkujúci, ale prídu na talent na ďalšie ročníky ako naši hostia, tí, ktorí tu profesionálne spievali. Ja chcem všetkým, ktorí sa hociakou mierou pričinili o to, že dneska sa toto podujatie vykonalo a že ho zorganizovali, chcem im poďakovať. Chcem poďakovať účinkujúcim, ktorí tu prišli nielen z Krasna, ale z celých Kisúc. A chcem poďakovať vám, ktorí ste ich prišli povzbudiť, ktorí ste im prišli zatlieskať a prejaviť nad ich talentom spokojnosť. Vystúpiť tu na pódiu určite nebolo pre všetkých jednoduché, ale keď im to dneska nevyšlo, možno, že na budúcich súťažiach budú o to lepší. Ja prajem všetkým, aby táto súťaž pre nich bola tým kročkom do pílenia toho talentu, lebo talent je len jedna zložka a k talentu treba ešte prácu, cvičenie, obetavosť, a chcem poďakovať všetkým, ktorí sa o tieto talenty starajú. Či už sú to rodičia, učitelia, ktorí ich učia, aby v tom pokračovali, a verím, že tak ako dneska tu vystupovali, budeme ich vidieť ešte a počuť na ďalších podujatiach, a ja sa už osobne teším na august, keď víťaz dneskajšej súťaže bude vystupovať tu na námestí na Dni mesta. Prajem vám všetko dobré. Mali sme 4 kategórie súťažné, no a ako sa bežne začína od prvej, my začneme od 4. Takže 4. kategória, fotografia. Mali sme tam 3 účastníkov a dá sa povedať, jednoznačným víťazom bola Margaretka Majaková. Takže zatlieskame jej a nech si príde po cenu. A nech jej potresieme pravicou za jej úžasnú fotografiu, ktorá má názov Horiaci s taškou. Taktiež odozdávame aj diplom víťazovi 4. kategórii. Dostáva vecné ceny taktiež od mesta Krásno a od našich sponzorov. Takže víťazom kategórie 3, viacčlenné súbory a tanec, sa stávajú dievčatá pod súťažným číslom 18, Barbora Mazurová, Peťka Kolibáčová, Tereska Kuriaková, Veronika Hníková za krásne a úžasné tanečné stopové číslo. Taktiež dostávajú dievčatá vecné ceny, teda darčekové koše, potom knihy, samozrejme účastnícke diplomy, taktiež diplom za výhru. Víťazom 2. kategórie, ľudový spev a hudobný nástroj, sa stáva, je to chalan, Marian Nečeda. Predsedkynia odozdajú diplomy a ceny.
No ešte špeciálnu cenu. A tá špeciálna cena je za ľudový spev a patrí Kristínke Zbončákovej. Takže špeciálnej druhej víťazke blahoželáme tiež. No a teraz pristúpime k prvej kategórii. Je to moderný spev. No a to nebudem zdržiavať. Víťazkou tejto kategórie sa stáva Ivana Stasinková. No aj pri tejto kategórii sa rozhodla porota udeliť špeciálnu cenu za moderný spev, a to Soni Gáborovej za pieseň Čerešný. Myslím si, že Sonička nielen teda odviedla kus práce tu dnes na tomto pódiu, ale reprezentuje naše mesto všade, kde chodí, tak my jej za to veľmi ďakujeme. A ešte cenu diváka získava, je to dievča, pekné dievča, a je to Rebeka Ondrášová. Pretože už nás čaká len odozdanie jednej jedinej ceny, a to je cena absolútnemu víťazovi Krásno hľadá talent 2016. Čo vám môžem prezradiť, tak bude to chlapec. Bude z druhej súťažnej kategórie ľudový spev a hudobný nástroj a je ním Matúš Kavalek. A je krásna. Máme takýto úžasný talent. Krásne od tisícov. Matúško, užívaj si tento potlesk. Tie ceny sú také veľké, že ani nebolo vidno na tých fotografiách. Tak cenu podrží pán primátor. No. Samozrejme, chcem aj ja poďakovať všetkým týmto úžasným talentom, všetkým víťazom, blahoželám k výhre, taktiež účastníkom za to, že sa zúčastnili